Ďakujem, pán predsedajúci. Vážení kolegovia, vážené kolegyne, dovoľte mi za predkladateľov predložiť na rokovanie Národnej rady Slovenskej republiky návrh zákona, ktorým sa mení a doplňa zákon číslo 586/2003 zbierky zákonov o advokácii a o zmene a doplnení zákona číslo 455 z roku 91 zbierky o živnostníckom podnikaní v znení neskorších predpisov a ktorým sa menia a doplňajú niektoré zákony. Cieľom tohto návrhu alebo návrhu tohto zákona je odstránenie negatívnych dôsledkov, ktoré sú spôsobené neodôvodnením predĺžením praxe advokátskych koncipientov z 3 na 5 rokov. V záujme porovnateľnosti právnických profesí sa ďalej návrhom zavádzajú rovnaké trojročné praxe pre exekútorských koncipientov aj notárskych koncipientov. Pri zavedení práve tejto trojročnej praxe advokátskych koncipientov vychádzame z relevantných domácich dokumentov, ako je štatistík zo zahraničia. Chceme v prvom rade zdôrazniť opodstatnenosť správy protimonopolného úradu Slovenskej republiky ako práve dôležitého ústredného orgánu štátnej správy pre oblasť hospodárskej súťaže, ktorá navrhuje prehodnotenie regulácií pri všetkých profesijných službách vrátane advokátov vo forme odstránenia limitácií pre vstup na trh, keďže takáto nepotrebná a neprimerná regulácia rozširuje bariéru rozvoja hospodárskej súťaže, ktorá sa prejaví zvyšovaním cien alebo znižovaním kvality. Slovenská aj Česká republika boli už v roku 2004, keď bolo v Slovenskej republike koncipientská prax 3 roky, už vtedy boli hodnotené Európskou komisiou za nové členské krajiny alebo nové členské štáty s najvyššou reguláciou. A za najviac regulované povolania sú považovaní práve advokáti, notári a lekárnici. Protimonopolný úrad Slovenskej republiky konštatuje, že táto advokátska prax v dĺžke 3 rokov je dostačujúca vzhľadom na európsky kontext. Celkovo 24 štátov Európskej únie má prax advokátskych koncipientov ustanovenú v kratšej dobe, ako to má Slovenská republika. A teraz by som chcel povedať, ktoré sú výnimkou, aby sme si to vedeli porovnať. Výnimkou sú iba Rakúsko, Litva a Lotyšsko. A teraz v členských štátoch, ako je Belgicko, Česká republika, Chorvátsko, Dánsko, Holandsko, Maďarsko, Španielsko a Švédsko, je taktiež v dĺžke 3 rokov, ako je v návrhu. V Slovinsku a Fínsku v dĺžke 4 rokov. Dĺžka praxe v ostatných členských štátoch nepresahuje 2 roky. Tu môžeme vidieť, že práve absolventi slovenských právnických fakult sú oproti väčšine svojich kolegov v iných členských štátoch znevýhodnení. Ďalej sa domnievame, že na obmedzovanie vstupu budúcich advokátov na trh tým, že sa práve im predĺží povinná koncipientská prax, že na to nie sú žiadne legitímne dôvody. Keďže Slovenská republika má v porovnaní s ostatnými členskými štátmi relatívne malý počet v pomere k počtu obyvateľov. Spomedzi 28 štátov sme na 18. mieste. Takže môžeme vidieť, že je to skôr v tej druhej časti až takmer ku koncu. Sme ďalej presvedčení, že práve v čase vysokej nezamestnanosti mladých ľudí na Slovensku práve toto vyššie, alebo toto regulovanie vstupu do profesijných povolaní nie je správnym krokom, keďže sa ním obmedzujú ich príležitosti a slobodný prístup k výkonu advokátskeho povolania. Vieme, že nezamestnanosť mladých ľudí do 25 rokov je na Slovensku na základe Eurostatu 33%, čo je jedna z najvyšších hodnôt v Európskej únii. Jedným z negatívnych efektov zvýšenia koncipientskej praxe je tiež úbytok mladých ľudí ochotných absolvovať práve 5 rokov povinnej koncipientskej praxe na Slovensku. A toto je veľmi zaujímavé, že práve podľa pána Vychopenia, predsedu Českej advokátskej komory, sa práve po zavedení 5-ročnej koncipientskej praxe v Slovenskej republike zvýšil počet koncipientov v Českej republiky trojnásobne. Pretože v Českej republike je dĺžka koncipientskej praxe na úrovni 3 rokov. Chcem vyjadriť, že neobávame sa,
že by sa po vrátení dĺžky koncipientskej praxe na 3 roky znížila kvalita advokátov. A to preto, lebo každý budúci advokát musí úspešne vykonať advokátsku skúšku. Takže by som to teraz tak zhrnul, práve tie argumenty pre opätovnú dĺžku praxe advokátskych koncipientov. 24 z 28 členských štátov Európskej únie majú prax advokátskych koncipientov kratšiu. Slovenská republika má v porovnaní s inými členskými štátmi Európskej únie relatívne malý počet advokátov v pomere k počtu obyvateľov. 5-ročná koncipientská prax vyháňa vzdelaných mladých ľudí do zahraničia. A neexistujú žiadne štúdie, ktoré by preukazovali, že 5-ročná koncipientská prax zvyšuje kvalitu advokátov. Takže práve kvôli spomenutému a v záujme, alebo ešte by som doplnil, že v záujme lepšej porovnateľnosti právnických profesí uplatnenie absolventov právnických fakult a väčšieho výberu v rámci právnických profesí sa trojročná prax navrhuje zaviesť aj pre exekútorských koncipientov a notárskych koncipientov. V oboch prípadoch sa znižuje z 5 rokov. Ani v tomto prípade sa neobávame, že by zníženie kvality budúcich exekútorov a notárov mohlo nastať, pretože opäť aj tí musia úspešne vykonať odbornú skúšku, respektíve teda notárskú skúšku. Dôležité na záver skonštatovanie, že navrhované znenie zákona bude mať pozitívne sociálne vplyvy, najmä v zvýšení zamestnanosti mladých ľudí. A v dlhodobo časovom horizonte možno očakávať dokonca, že viac advokátov na trhu bude znamenať väčšiu konkurenciu a v konečnom dôsledku s tým spojené aj nižšie ceny ich služieb. Návrh zákona je v súlade s Ústavou Slovenskej republiky, s ústavnými zákonmi aj inými zákonmi, medzinárodnými zmluvami a aj inými medzinárodnými dokumentami, ktorými je Slovenská republika viazaná. Preto vás chcem požiadať naprieč celému politickému spektru o podporu tohto návrhu. Ďakujem, skončil som.